Tak vítame ťa srdečne v Puchove, ty si naša nová zimná akvizícia, prišiel si z FC Košice. Aké máš zatiaľ pocity z kabíny, z prostredia, ako sa ti tu páči? Tak pocity sú super zatiaľ, myslím, že všetko funguje ako má. Či už od tréningového procesu, alebo aj, myslím, že aj v zápase teraz to bolo vidno, že už to dostávame do seba, že priniesol tréner nové veci. Takže pocity sú zatiaľ skvelé a verím, že to prenesieme aj do ďalšieho zápasu. V prvom zápase hneď v základnej zostave, hneď si skoroval, tak určite aj možno také tvoje nejaké istote do budúcna, tak je to dobrý pocit hneď v prvom zápase, v ktorom si nastúpil skorovať a pomôcť týmu k prvým bodom. Určite áno, tak ja som za to rád, aj za tú šancu, pretože nebolo to pre mňa jednoduché na jeseň, nebol som v ľahkej situácii. A som rád, že som sa takto uviedol a ja iba verím, že v tom budem pokračovať a takisto aj mužstvo pôjde hore, takže super zatiaľ. A sobotu taktiež aj pre teba bude trošku špecifický zápas, lebo si predtým pôsobil v Žiline, určite veľa chlapcov tam poznáš, tak ako sme na sobotu pripravení a čo to očakávaš od tohto sobotňajšieho zápasu? Tak ja si myslím, že to bude super zápas, pretože aj Žilina chce hrať futbal, v podstate to bude systém na systém, čiže ja si myslím, že očakávam dobrý zápas, takisto mladí behaví chalani, čiže nečakám nič ľahké, takže ale ja si myslím, že sme na 100% pripravení a ja verím, že zvíťazíme. Aká nálada v kabíne po prvom bode a ako ťa chlapci prijali? Tak nálada je super, akože ja si myslím, že po priebehu musíme brať ten bod, pretože nebol to ľahký zápas, aj keď sme samozrejme vyhrávali, ale hrali sme o jedného menej, čiže nebolo to nič jednoduché a takže nálada je super, aj kabína ma výborne prijala, čiže ja sa tu poznám s viacerými chalami zo Žiliny alebo tak, takže to je všetko fajn. OK, tak ešte držme palce, aby si ďalej skoroval a nech sa ti tu darí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.